Dámy a páni, dobré poludnie, presne, poludnie. Ďakujem organizátorom konferencie za možnosť vystúpiť na takú zaujímavú tému. Problém je v tom, že keď čo hovorí človek niekoľkých v poradí, množstvo vecí sa bude opakovať, preto som si ja pripravil skorej takéto vystúpenie aj s nejakými tézami, kde sa to môže prejsť a potom po prípade ja doplním to, čo tam nebolo, alebo čo už bolo uvedené. Takže prešiel by som tomu úvodom, keď začneme uvažovať o Vladimírovi Klementisovi. Ide o všestranného človeka s mnohými aktivitami, ako to tu zaznelo už vo viacerých vystúpeniach. Teda aký prístup zvoliť k tomu, čo má byť spomínaním. Ja som sa pokúsil načrtnúť také tri oblasti Klementisa ako významného dejateľa. Ospravedlňujem sa, ak to bude zjednodušujúce. Aj niektoré veci, ak budú veľmi jednoduché vzhľadom na tú rýchlosť, lebo takú komplexnú osobnosť takého človeka dosť ťažko vtesnať do krátkeho vystúpenia. Takže tie tri hlavné oblasti, v ktorých by sa mohol charakterizovať Klementis, pri ktorom sa viackrát uvádza, že patril k prvým slovenským komunistickým intelektuálom. Bol komunistom a bol intelektuálom. Tieto dve črty mnohí ľudia, ktorí sa ním zaoberajú, zvýrazňujú. Dnešná doba tomu nie je vždycky naklonená, tak sa na to zabúda. Teda potom sú také tri aj významné osoby alebo oblasti, ktoré sa Klementisom zaoberali. To je Štefan Druck, ktorý rozobral dáv a Klementisa ako publicistu, literáta, kultúrneho dejateľa. Ďalšie charakteristiky v tomto zmysle patrí Klementis neodmysliteľne k dejinám slovenskej literatúry. Potom sa k tomu ešte vrátim. Druhá stránka, alebo druhý ten moment je Klementis ako politický dejateľ. Bol poslancom za KSČ, už to tu bolo spomínané, od 20 rokov úzko spolupracoval s komunistickou stranou Československa a bol takým čímsi, čo opäť na Slovensku má tradície, ale skorej v iných vrstvách ako medzi novodobými zbohatlíkmi. Bol advokátom chudobných. To je na Slovensku terminus technicus, ktorý vyjadruje skutočne človeka, na ktorého sa neoliberáli vo všetkom túžiaci po zisku, pozerajúce z prsty a nechápu takéhoto človeka. Potom je tretia dimenzia jeho pôsobenia, diplomat, politik, niekoľko rokov na čele ministerstva zahraničných vecí vtedajšej Československej republiky. Opäť to už bolo rozoberané. Ešte k tomu druhému mená. Ja si nemyslím, že v rokoch normalizácie bol Klementis zaznávaný. Plevza s Holotíkovou vydávajú publikáciu o ňom pomerne rozsiahlu, potom neskôr sa o ňom hovorí tiež ďalej. Mám to tam uvedené, v roku 1968 sa stáva ako tretí v poradí hrdinom Československej socialistickej republiky. Opäť dneska sa o tom nemôže hovoriť, alebo nechce, alebo nemá. No, potom je tu pán Čierny, ktorého sme poznali, ktorý napísal o ňom veľmi peknú prácu a je konferencia historikov, predovšetkým v roku 2002, čo už bola spomínaná, ten zborník tu niekde chodí. Je tu posledná taká poznámka, je mnoho ďalších autorov, ktorí sa Vladimírom Klementisom zaoberajú. Ja si myslím, že pri troške fantázie môžeme hovoriť aj o nejakej klementisológii na Slovensku. To je osobnosť, ku ktorej sa môžeme vracať, ktoré môžeme študovať a stále tam niečo nájdeme. Takže to by bolo takým úvodom k problematike. Teraz stručne k takému širšiemu rámcu pohľadu. Ja patrím k tej generácii, pre ktorú v 60. 80. rokoch bola osobnosť Vladimíra Klementisa pomerne známa. Vyučoval sa na základných a stredných školách v dejinách slovenskej literatúry DAV. Už tu bolo spomínaný, budem opakovať, že jeden aj zo spoluzakladateľov toho názvu je Vladimír Klementis, to je to posledné Véčko. Bol to publicista, intelektuál, ktorý sa takto aj charakterizoval, ale nedostal sa do tých skamenených
publikácií, ktoré boli obsahom povinnej literatúry, čo sme museli spracovať čitateľské denníky z toho. Takže množstvo ľudí sa potom z tohto dôvodu aj stratil. A ako som spomínal, teda ten postoj k nemu, k jeho životu, k tomu, čo sa mu stalo, bol skutočne veľmi zložitý v roku 1968, či v rámci to bolo toho Pražského jara alebo širších procesov, nejakých slovenských, sebauvedomácich procesov, ktoré potom vedú k vytvoreniu Československej federácie. Je menovaný 29. apríla ako tretí v poradí hrdina Československej socialistickej republiky. Prečo sa k nemu vraciame? Z hľadiska toho, čo tu už bolo povedané, keď sme si aj pozreli niektoré veci, pod vplyvom toho, že súčasná kríza pripomína bulldoga čoraz viacej sa zahryzávajúceho do života celého sveta, všetkých štátov, všetkých firiem, všetkých ľudí, má mnohé myšlienky, ktoré by sa mohli dneska dostať do popredia. Ja v tom celkovom kontexte nevidím svet ako čierno-biel, ja považujem za potrebné ukázať, že Klementis je spojený s tou farbou, ktorá má farbu mojej kravaty a je červená. On sa nikdy týchto názorov svojich nevzdal. Takto vždycky vystupoval, takto sa prezentoval. Potom z toho pohľadu je ho možné zaradiť medzi marxistických intelektuálov. Dovolím si také vyjadrenie, že možno sa marxisti pri hodnotení socializmu mýlili, ale pri hodnotení kapitalizmu boli presní a to všetko, čo sa dneska deje, sme predpovedali, by som povedal, skoro na chlp, presne. Takže potom ja nebudem hovoriť ako historik, nie som historikom, ale skôr aj takú širšiu platformu, som zvolil také klišé sociálno-filozofický, historicko-sociologický pohľad, kde nám nejde o úzkostlivú analýzu toho, čo povedal, čo napísal, ako sa správal, ale čo s tým, čo on urobil, čo od neho môžeme dneska využiť, akým spôsobom to uplatniť, akým spôsobom s tým pracovať. Dnes je množstvo myšlienok Klementisa napriek tomu, že majú už aj 70 rokov, aj viacej, stále aktuálne. Ja si myslím, ako človek, ktorý pochádza zo slovenského vidieka, musí každý zaplakať nad stratou slovenskej potravinovej sebestačnosti. Môžeme im hovoriť o samostatnosti, koľko chceme, bez potravinovej sebestačnosti. Je to veľmi zložité a komplikované, množstvo ľudí na to dopláca. Teda bola tá strata náhodná, alebo bolo to niečím vyvolané, to už je na ďalšie zamyslenie. Teda to by bol taký rámec pohľadu. Teraz niečo v tom širšom kontexte ohľadne pohľadu na Klementisa ako významného slovenského diplomata. Bolo tu povedané, že je na ministerstve zahraničných vecí taká malá galéria so 4 osobnosťami. Opäť nemusíte so mňou súhlasiť, bude aj diskusia. Klementis je iný, ako boli tí traja. Už len nič proti Papánkovi a Osuskému, tí zvolili po februári, že ostali vonku. Viete, to je relatívne jednoduché odísť a nestarať sa do problémov. Klementis, bolo to tu opäť zvýraznené, mal rôzne signály, vracal sa. Mohol tušiť, že zle skončí, ale sa vrátil späť. Takže o tejto diplomatickej činnosti Vladimíra Klementisa, ja si myslím, že to napísal veľmi pekne pán Čierny v tej publikácii, ktorá vyšla už pred 13 rokmi. Kto chce sa do toho pozrie, nebudem to ďalej rozoberať. Uviedol by som len také dve veci, opäť to je môj výber, v širšom kontexte, ktoré by sa mohli zvýrazniť v tom Klementisovom živote, či v jeho premýšľaní, či v jeho konaní. Je to pohľad Vladimíra Klementisa na slovanstvo a pohľad jeho na maďarskú otázku. Obom týmto veciam napíše publikácie pomerne krátke, pardon za impertinentnú poznámku. Dneska v akademických kruhoch mi to neuznali ani za 2 body, lebo to nemali 60 strán.
Ale proste on povedal toľko, že oplatí sa k tomu vracať aj po rokoch. Dneska pod vplyvom rôznych ministrov vyprodukujeme tisíce strán, ktoré nikto nečíta, ani študenti to nie sú schopní prečítať, ale píšte, publikujte. Takže tu tieto dve veci, pardon za odbočku, napíše publikáciu Panslavizmus kedysi a teraz. On to slovo panslavizmus, keď si to pozriete, tú publikáciu, dôsledne používa v úvozovkách. Lebo to bola v podstate nadávka od čias Maďarov, alebo teda Rakúsko-Uhorska. Obe tieto práce, či ten panslavizmus, maďarskú otázku, píše ako skôr pre anglickú alebo západnú verejnosť, kde v tom čase pôsobí. Je možné uvádzať dlhé citáty z nich, potom v tom písomnom príspevku niekoľko vyberiem, upravím. Možno dnes je historická veda pokročilejšia, mnoho vecí už sa vidí podrobnejšie, dôkladnejšie, aj ináč, ako ich videl on počas druhej svetovej vojny, ale ide o to, ako budeme tieto veci cítiť, chápať, ako ich budeme interpretovať. Našiel som dokonca aj taký zaujímavý materiál, ktorý vyšiel v USA, kde sa ukazuje na taký kultúrny, stykový rozmer činnosti Vladimíra Klementisa. Už tu bolo spomínané kolegom Krnom, priateľstvo Vladimíra Klementisa s Iliom Ehrenburgom. Toto sa dostalo aj do publikácie pod názvom Utópia, dystópia, podmienky historických možností alebo historickej možnosti. Takže má to širší dosah a je možné o ňom skutočne uvažovať, myslím si, aj intelektuálne, trochu inakšie ako tých dvoch ďalších, keď ich zásluhy pre slovenskú diplomáciu nie je možné znižovať. Potom opäť k niečomu, čo tu už zaznelo, v tej publicistike, ktorá sa venuje Vladimírovi Klementisovi, nie sú len pozitívne momenty, ale aj kritická, ktorá ho zaraďuje do rôznych iných oblastí, ako to vidím ja, ktorá mu kdečo vytýka vzhľadom na jeho minulosť, na to, kam sa pridal a podobne. Sú tu dve tie veci, odsun Maďarov a podiel na československom vyzbrojovaní Izraela. Obe mali celkom iné historické kontexty, ako existujú dneska. Opäť si dovolím jednu impertinentnú poznámku. V ruskej literatúre, kde sú niektorí stúpenci Stalina, tvrdia, že Stalin má na založení Izraela väčšiu zásluhu ako malo množstvo sionistov, pretože bez toho, že by v tom čase Sovietsky zväz a Stalin nepodporoval vznik Izraela, asi by nebol býval vznikol, lebo Veľká Británia mala k tomu celkom iný vzťah, ale to nie je cieľom tohto vystúpenia, takže je tu potrebné vidieť tie historické kontexty a v tom sa k ním vracať. Bola spomenutá aj tá práca Stuarta, Splinter Factor. Tam je možné uviesť Máťáša Rákošiho ako maďarského predsedu vlády. Maďari, opäť prepáčte za to sugestívne vyjadrenie, dodnes nie sú ochotní odpustiť Klementisovi to, že údajne sa podielal na organizovaní odsunu Maďarov ako štátny tajomník ministerstva zahraničných vecí. Kto viete po maďarsky, nájdete maďarské publikácie, ešte aj v časopisoch dneska sa niekedy Klementisovo meno spomenie proste v tom, že toto sa mu nevie zabudnúť. Potom je tam v tej práci spomínané meno, opäť tu bolo, že bol za Bierutom niekto, Karol Šváb, čo bol námestník ministra štátnej bezpečnosti, ministra národnej obrany. Je tam taká temná postava podplukovníka Jožefa Švietla, ktorý v roku 1953 ako agencia jej utečie do USA, zomrie tam, neviem, v 90 rokoch niekedy zomrel. Američania sami mali problémy uverejňovať, veci o ňom neuverejňovať. Ten zohral veľmi špinavú prácu v celých tých procesoch voči rôznym sionistickým centrám a ďalším veciam. Takže bolo to trochu komplikovanejšie. Samozrejme, tá mašinéria, ktorá ho zničila, bola vnútorná naša, ale množstvo ľudí vtedy dávalo na rôzne rady kamarátov a
ukázalo sa potom, že kamarátmi byť nemuseli. Takže v tomto kontexte je možné uvažovať o množstve vecí toho, prečo Klementis skončil tak, ako skončil, čo všetko bolo do toho zapojené a opäť ospravedlňujem sa za ten výrok. Už vtedy sa objavuje niečo také, ako USA má záujem na organizovanom chaose. Proste čím viacej neporiadku, kde urobíme, tým viacej bude priestor pre pôsobenie našich ľudí a hlavne takých našich ľudí, ktorí si za všetko nechajú zaplatiť. Takže toľko k tým širším kontextom. Potom znova by som zvýraznil, že Klementis bol intelektuál, ale národne a sociálne cítiaci. V jeho diele môžeme nájsť také 3 prvky tohto. Zdôrazňoval potrebu spravodlivosti. Ako advokát chudobný k tomu mal veľmi blízko. O dnešnej spravodlivosti alebo spravodlivosti dnešnej spoločnosti radšej pomlčíme, nebudeme sa tým zaoberať. Potrebu principiálnosti, ktorá tiež v súčasnosti chýba. Najviac sa cenia prebehlíci. Pardon, keď si dovolím opäť jednu veľmi nepeknú paralelu. To, čo urobili komunisti v 50 rokoch, alebo teda po druhej svetovej vojne, to má základy v katolíckej inkvizícii. Tam sa objavuje ten fenomén, že odpadlík je horší ako nepriateľ. A časť komunistických vodcov túto, neviem, ako to nazvať, túto axiómu jezuitov alebo inkvizície prebrala. A dneska sa to objavuje opäť, keby sme videli niektoré politické strany a niektorých politických diateľov. A teda, tu je tá otázka principiálnosti a potom je ten fenomén mieru a pokoja. On preto nepochopil a postavil sa proti tomu paktu Ribbentrop-Molotov. Opäť to nebolo také, ako sa to dneska vysvetľuje. Hlavný podiel na tom, že mohla sa rozpútať druhá svetová vojna, nemal sovietský zväz, ale mali západné štáty, ktoré do toho vstúpili a ktoré Hitlera rôznym spôsobom podporovali až vúckali. Takže, teraz už veľmi stručne, aby som nerozprával dlhšie, ako mám stanovený čas. Čo je k tej vízii slovenskej zahraničnej politiky? Aká by mala byť? Pestujú sa také 2 veci, ktoré nemôžu byť reálne. Poprvé, že zahraničná politika by mala byť jednotná, že nemá sa meniť po zmene určitých politických strán. To je dosť ťažko urobiť. Potom na čo sú tie programy politických strán, prečo sa chcú rozdielne veci, keď zahraničná politika sa nemôže zmeniť. Ja keď som sa oženil, tak som nepodpísal biankošek svojej manželke, že budem ju vo všetkom aj so svokrou poslúchať. Ale vo vzťahu k NATO sme takýto šek podpísali. Bo čokoľvek niečo poviete proti NATO, vám to bude vytýkané. Mňa už 4 mesiace nepustil do slovenských médií vzhľadom na to, že stále poviem nejaké 2-3 vety proti NATO. Možno to je dôvod, možno niekde inde dôvod. Takže to je skutočne jeden z tých momentov. A druhá vec je, že svet nie je symetrický. Je veľmi asymetrický. A opäť ten výklad je taký, že 30% ľudí je pravica, 30% je ľavica a 40% je stred. To ekonóm môže podľa výšky príjmu vypočítať takéto rozdelenie spoločnosti, ale reálne slovenská stredná vrstva si žije horšie ako nižšia vrstva na vyššom stupni v Nemecku alebo v niektorých iných krajinách. A robíme viacej podľa mňa. Snažíme sa viacej. Slovenský robotník nie je o nič horší od nemeckého alebo rakúskeho či britského, ale proste nedostane taký plat za to, čo robí. Potom sa ťažko žije. No, takže v tomto zmysle je otázka, či tá vízia zahraničnej politiky musí byť jedná, navždy daná, alebo má byť nejaká alternatívna, či by mala byť dokonca variantná, či z hľadiska období a ďalších vecí. To je na ďalšiu diskuziu. No a potom táto otázka sa dostáva do popredia s tým, čo robiť s tou víziou slovenskej zahraničnej politiky v kontexte súčasnej globálnej krízy. No, veľa toho urobiť nemôžeme. Ak ešte máme jednu víziu, takú do budúcnosti, tak ani veľmi sa snažiť netreba. No nejako musíme prežiť. Takže v tomto zmysle je možné uvádzať množstvo vecí.
No ak máme dneska otvorenú ekonomiku, ktorou sa hrdíme, chválime, že aký sme šikovní a kam sme to doviedli, tak treba povedať, že mala by byť aj politika otvorená na 4 svetové strany, ako sa niekedy spomína. Myslím si v tom opäť, prepáčte, sa vraciam k tým 4 postavám z ministerstva zahraničných vecí. Z tých 3 ďalších spomenutých diplomatov nikto nie je schopný dodať toľko svojimi ideami, ako ich nájdeme u Vladimíra Klementisa. Kto chodíte po Bratislave, viete, že niekedy detská cukráreň, Kernov dom na rohu je pekná tabuľka, že tu bol niekedy Jawaharlal Nehru a stretol sa s Vladimírom Klementisom. Takže skutočne mal kontakty z celého sveta. No a teraz ešte namiesto záveru, ja by som uviedol už potom skutočne veľmi rýchlo. Klementis bol do posledných chvíľ svojho života presvedčený, že prispieva k zrodu lepšej spoločnosti, spravodlivejšej, krajšej. Bol ochotný za to položiť aj život. Už niekoľkokrát sa tu uvádzalo, že vedel asi, čo ho čaká, napriek tomu sa vráti. Opäť si dovolím jednu odbočku, prepáčte. Podobný prípad je George Lukács, zakladateľ neomarxizmu, alebo považovaný za jedného z zakladateľov neomarxizmu. V 56. sa stane ministrom kultúry vo vláde Imre Naďa, potom je perzekvovaný a ponúkajú západné centrály rôzne jeho výmenu za nejakých špiónov či koho. A George Lukács údajne vyhlási, že ja radšej zhniem v maďarskom väzení socialistickom, ako by som žil na zahnívajúcom západe. No, neviem to literárne doložiť, presne ten zdroj, len z publikácií novín, kde sa toto objavuje. Takže boli takíto ľudia, ktorí skutočne verili, aj napriek tomu, že prišli o život tomu, že to, čo prichádza, bude lepšie. Takže potom v tomto kontexte, to už ste si tam mohli prečítať, nebudem to opakovať, len by som tie posledné 2 odstavce zvýraznil, že ani dnes nie sme úplne samostatnými a vidieť veľmi protirečivý vplyv Európskej únie, NATO a USA na to, čo sa deje na Slovensku. A dáva sa nám to patrične najavo. Kto máte možnosti, zistite si, ako sa správal americký veľvyslanec v Slovinsku pred voľbami. Skončilo to tak, že na americký nátlak sa nestal predsedom vlády ten, ktorý získal najviac hlasov vo voľbách, ale zostal ním starý skorumpovaný Janez Janša. Takže sú tu rôzne takéto dopady na naše obdobie a potom ešte som sa vrátil k tomu, čo hovoril pán primátor. Našu históriu možno historicky máme preštudovanú dôkladne a nemáme ju uchopenú z takého sociálno-filozofického, historicko-sociologického pohľadu. A tu je možné nadväzovať aj na Vladimíra Mináča, na jeho diela, ktoré vytvoril v 90 rokoch, potom keď došlo k prevratu a skutočne ukazoval, že množstvo vecí sa vysvetľujú inakšie a bude sa vysvetľovať inakšie a veľa lepšieho nás nečaká. No a tuto som nakoniec uviedol 3 myšlienky. Treba vidieť Klementisov nadhľad nad vecami. Aj ten hovorí o duchu našich čias. Nehovorí o nejakých znakoch, prvkoch. A význam o tomto odkaze, ja mám takú útpelú myšlienku, že stálo by za to zriadiť stredisko medzinárodných štúdií Vladimíra Klementisa pri nejakej inštitúcii, čo by mohlo byť nejaké vyvažovanie všelijakým tým nadáciám a fondom, ktoré sú platené zo západu. A potom chcem vysloviť aj teda poďakovanie, alebo teda také ocenenie skutočne slovu za to, že sa stará o šírenie odkazu Vladimíra Klementisa, takého intelektuálno, literárno, politického. Je tam mnoho článkov, ak by sme išli ďalej, tak ide veľa, tohto roku boli 3 uvedené, takže viac potom ešte bude v písomnom príspevku. Ďakujem za pozornosť a ospravedlňujem sa, ak som hovoril dlhšie, ako som mal. Ďakujem pekne, docentovi Štrndlovi a posledným
rečníkom podľa programu je pán doktor Jurejky, nech sa páči.